prvý krok trenčianskej snahe za obhajobou zlatých medálí úspešný. Víťazstvo na Slovanu 4-0, ako hodnotí tréner Dukli Trenčín? Veľce pozitívne, najmä defenzívnu činnosť našeho tímu, nakoľko za celý zápas myslím, že jedenkrát nás super prečíslil do prečíslenia 2-1, aj to bolo 5 minút do konca, takže sme supera absolútne nepúšťali do nejakých prečíslení a následne na to šanci, keď super mal šance, tak to nejaké po nejakej našej chybe v obrannej tretine, ale to sa v hokeji stáva, dokonca aj tie situácie sme vyriešili tak, ako sme ich trénovali, čiže veľce pozitívne. Výrazná herná práha, možno až prekvapili hráči, ako dokázali disciplinovanie plniť vašu pokynu? Tak my sme im povedali, že je to už iba na nich, ako sa postavia k tomu, to čo im my povieme, a my vieme, akých máme hráčov, takže plnili si svoje povinnosti úplne do bodky, v časíka defenzíve a ofenzíve pridali tú svoju tvorivosť a výsledok sa dostavil. To víťazstvo na nulu ako psychicky pomôže tomu týmu? Jednoznačne ako od brankára až po posledného náhradníka vždycky víťazstvo na nulu pomôže a takisto bude rešpekt u ďalších súperov. Pre toho 3-3 zase u 3-0 nebolo náročne možno udržať tých hráčov, aby boli v maximálnej koncentrácii počas celého zápasu? Pre 3-3 či počas celého zápasu? Pred 3-3. Tak my sme stále iba to isté im hovorili, či pred zápasom po prvej alebo po druhej tretine, aby si plnili iba tie taktické pokyny, ktoré sme im dali. Samozrejme, vystrihali sme im predtým, že určite super zmení nejako štýl, lebo bude musieť niečo spraviť s tým výsledkom, tak sme ich na to pripravili a určitá korekcia tej našej taktiky tam bola, ale zvládli ju v tej prvej minúte nad očakávanie tým, že sme dali ďalší gól a ten zápas už sa niesol v tom duchu našeho víťazstva. Dá sa povedať, že ste nejako ťažili z tých známostí Slovana, pretože ste odohrali viac zápasov v priebehu tejto sezóny. Posledné dva zápasy v nadsabovej časti, alebo tie dva zápasy v nadsabovej časti ste vyhrali. A my sme sa hlavne zameriavali na naše mužstvo a chceli sme hrať našu hru a tú hru, ktorá chalanom pomôže ďalšiemu ich hokejovému životu, čiže na supera sme sa nejako obzvlášť nepozerali. 4 góly, 4 rôzne strelci, čiže zrejme asi aj toto teší trénera. Samozrejme, sila rozložená vo všetkých troch našich útokov, ktoré väčšinu zápasov hrali sa, potom sme tam dopodali aj ten štvrtý útok, ktorý splnil opäť naše taktické pokyny a išiel nám za určitým účelom, ktorý splnil. Možno trochu nervózny záver, dokonca ste si aj tam s vašim náprotivkom vymieniali odkazujúca strelačku. No nie, ja neviem, čo si na mňa zakričal, hovorím, neviem, čo si kričal, tak iba toto patrí k hokeju proste. Nič zvláštne, to neobyčajne nebolo.